Príjemný dobrý deň a vítejte v novom čísle relácie s vami a pre vás v túto poslednú májovú nedeľu. Čo chvíľa je tu aj šiestý mesiac v roku, jún. V júni už končí jar a začína leto. Končí aj školský rok a početné súťaže ochotníkov. Práve dnes v Bážskej Topole na hudobnom festivale detí Vojvodiny vystúpi aj stredná detská skupina Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Tradície a ľudová kultúra tvoria neoddeliteľnú súčasť našich dejín a sú dokladom našej kultúrnej identity. Pomáhajú mladým ľuďom uvedomiť si kultúrne bohatstvo zanechané stopami našich predkov. A práve stopami svojich predkov kráča aj Slovenské divadlo VHV Scéna v Starej Pazove, ktoré je absolútnym víťazom 54. prehliadky ochotníckych divadiel Vojvodiny. Získalo tretinu z úhrnného počtu odmien a predstavenie Ad Infinitum autorskej dvojice dvoch Miroslavov Baka a Kožíka v Kožíkovej réžii vyhlásila odborná porota za najlepšie a získalo právo účasti na republikovej prehliadke v Kúle. Ad Infinitum kráča veľkými krokmi na ceste úspechov, ktorá zdá sa bude bezkonečná, čo v preklade aj znamená názov predstavenia. Po víťazstve na divadelnom Vavríne nasledovalo aj víťazstvo na 54. prehliadke ochotníckych divadiel Vojvodiny. Predstavenie Ad Infinitum Slovenského divadla VHV zo Starej Pazovy autorskej dvojice dvoch Miroslavov Baka a Kožíka v Kožíkovej réžii vyhlásila odborná porota za najlepšie a získalo právo účasti na republikovej prehliadke v Kúle. Zdalo sa nám to, že máme dobré šance preto a to sa na konci aj stalo, že sme zvíťazili a veľmi ma to teší, že toto predstavenie pokračuje ďalej nejakými už vyšťapanými cestami, ktoré Vavilon pred sebou to spravil a teraz ideme iba tou cestou a nazdáme sa, že budeme kráčať do konca ako z Babylona. Viem, že si sa pred premiérou aj obával, pretože súbor je veľmi mladý, mnohí si na dosky zastali prvýkrát. Práve tak. Ja mám pocit proste, že oni teraz, vlastne v Irigu, keď sme boli na Fedase, že vtedy v nich niečo kliklo a začali hrávať naplno. Na skúškach skúmajú aj ďalej, hľadajú nové možnosti, proste čo by mohli, ako by mohli ešte zlepšiť predstavenie a to ma veľmi teší. Tak proste je to spôsob, ktorým sa buduje predstavenie Neviem, myslím, že práve ten mladý súbor teraz začal to zrievať. Kožíkovi sa dostala aj cena za najlepšiu réžiu. Veľká čest je byť tu a myslím povedať, že aj veľký záväzok. Proste, keď ja si osobne strašne vážim, okrem nášho, Sašu Bakovho, osobne som dobrý aj s Jovanom Grujičem, s Ostojičom, s Cicmilovičom zvlášť. Mal som príležitosť s ním byť aj v Trebíni, aj v Belej Palanky, aj v Smederevskej Palanky. Častokrát sme sa stretávali na festiválach, pozeral som jeho predstavenie, aj ktoré robil v Lani v Kruščiči. Je to výnimočný režisér a proste keď, zvlášť, že sú oni profesionáli, tak proste keď sa dostane taká cena, tak proste neviem si tú pýchu alebo hrdosť opísať v slovu. Predstavenie Ad Infinitum dostalo aj cenu za vizuálny dizajn predstavenia Anna Mária Michajloviča najvyššiu známku obecenstva 4,82. Miroslavovi Bakovi dostal sa aj diplom za originálnu hudbu. Zapazil som, da su, čini mi se, još dva ansambla imali autorsku muziku, što je sjajno, jer mislim da je to važno u svakom slučaju. Muzika je iz moje perspektive, verujem iz neke generalne perspektive, jako bitna umetnost i posebno kada se rade predstave iz početka, kada se rade autorske dela, muzika je svakako presudan faktor. I ako se radi iz početka, dakle, autorski, potpuno kompozitorski, mislim da je to jako važno. I bilo je dve, tri predstave koje su imale. Ja nikad nemam očekivanja što se tiče nagrada, ni to mi nije nekakva satisfakcija, zato što kada radite delo od 60 minuta i napišete 13-14 radnih numera i to se izvede pred toliko ljudi, ta reakcija koja se tu događa, to je jedino što je presudno. I svakako da emocija koja se dostavlja muzikom, ako bude dostavljena na pravilan način, to je ono što vredi. Nagrade su svakako potvrda da je to ispalo kako treba i da su tu neki ljudi koji se razumeju to i koji imaju tu odluku, uspeli da prepoznaju i da dodele te nagrade. Drago mi je, naravno, u svakom slučaju,
Naravno, više mi je drago što je predstava generalno dobila tu najveću potvrdu gde su potpuno jednoglasno odlučili da Ad Infinitum ide dalje. Cena za najlepšiju scenografiju dostala se Aleksandrovi Bakovi za scenografiju u predstavenju Maratonci Bežija čestne kolo. Mi smo na toto predstavenje Maratonci Bežija čestne kolo bi užili toču name vo funduse, a povijem, ani sme ne vložili velje penjezi do toho nječeho nového. Najviac si vlastne stal tem auto, ktorý máme na samej scéne, ale predovšetkým je dôležité využiť a dobre, myslím, dobre využiť to, čo máme a vlastne prispôsobiť svojmu predstaveniu. Znamená, využili sme nejakú inú, staršiu scenografiu, ktorú sme prispôsobili tomuto samému predstaveniu. Takže na nejaký spôsob nekoštovalo to veľa, ale predovšetkým najdôležitejšie, aby to bolo funkčné pre hercov, ktorí sú na scéne. A predovšetkým najdôležitejšie na jednom divadelnom predstavení je práve to, aby herec bol v prvom pláne, aby to bolo najdôležitejšie, aby jednoducho obecenstvo viacej hľadelo herca a sledovalo predstavenie, ako čo bude hľadiť na scenografiu. Scenografia je tu, aby len poplnila ten celý audiovizuálny efekt. Na tejto prehľadke môžem povedať, že boli naozaj dobré scenografie. Myslím, že tohto roku aj predstavenie z Kule, predstavenie z Kovinu, aj naše predstavenie Ad Infinitum, tiež aj Cervenka, dajme tomu, mali výborné predstavenie, takže na ten spôsob môžem povedať, že mi je ešte milšie, že som dostal túto cenu práve preto, že konkurencia bola dobrá a že jednoducho sa tá cena dostala do mojich rúk, ale vravím, to je záleží na tom, že ako sa aj koľko funkčné je vlastne to, čo je na scéne. Jankovi Šarkézi mu za úlohu Lakyho Topáloviča v predstavení Maratonci Bežia čestné kolo dostala sa jedna z piatich rovnoprávnych cien za herecký výkon. Toto je už štvrtý rad za radom, ako účinkujem v predstaveniach, ktoré sa zúčastnili na vojvodinskej prehliadky. A štvrtýkrát som dostal odmenu. Dožívam ju tak, že je, ok, dobre, 26 rokov sa bavím divadlom a ešte stále pocítim tak okolo srdca také teplo, také nejaké oduševenie, keď odborná porota sa rozhodne dodeliť odmenu aj mne. Poniemať, že tu boli na tejto prehliadky výnimočné herecké výkony, takže tá cena, jedna od 5 rovnoprávnych, je pre mňa dobrá vec. I keď ja insistujem na tom, že keď niekto z nás v súbore dostane odmenu, že je to odmena všetkých nás, lebo sme predsa tým. Úloha, za ktorú si odmenený, či jednoducho ľahlo? A to je tá, čo vrej, Šarkézi zišiel do klišé a hral len komédie. Mal by som veľmi, veľmi som, by som bol potešený, keď by som mal možnosť zahrať aj nejakú serióznu úlohu, znači nekomickú, tragickú alebo užakú, len aby nebola komická, aby som možno sa aj, možno povedať, tak, aj tak dokázal publiky, že to je ten šarm, osim komédia aj voľačo druhú. A jeden z pochvalných listov za herecký výkon dostal sa pazovskému hercovi Zlatkovi Fábrimu za stvárnenie postavy Aksentyho Topáloviča v predstavení Maratonci Bežia čestné kolo. A okrem pazovského Ad Infinituma na základe jednohlasného rozhodnutia odbornej poroty do Kúly odchádzajú aj na základe väčšiny hlasov poroty predstavenia ochotníkov zo Senty a Crvenky. Odborná porota ocenila, že tohtoročná prehliadka bola najkvalitnejšia za posledné 10 ročie a po udelení cien vystúpili divadelníci zo Slovenska. Divadlo kultúrneho domu Styčna s predstavením Hamlet.
V rámci 54. prehliadky ochotníckych divadiel Vojvodiny bola aj premiéra monografie Makan, ktorú zostavil náš spoluobčan, novinár a spisovateľ Martin Prebudila. Ako aj sám názov hovorí, túto monografiu venoval autor významnému divadelnému a filmovému režisérovi z radu vojvodinských Slovákov Jánovi Makanovi a vyšla pri príležitosti jeho životného jubilea 60. narodenín. V monografii Makan, ktorá vyšla pri príležitosti životného jubilea 60. narodenín významného divadelného a filmového režiséra z radu vojvodinských Slovákov Jána Makana, autor si nezvolil historický prístup, lež je monografia písaná vo forme rozhovoru, takže každý čitateľ môže mať pocit, že sa sám rozpráva s Makanom. Práve to som aj ja mal vlastný zámer, že kladol som mu tie, išla tá rozprávka, išla tá, tie príhody rôzne zo života a najmä z divadelnej tvorby. A práve som rozmýšľal o podobe priemerného čitateľa, diváka, akú otázku by nastolil, dal Makanovi, čo by zaujímalo to, čo okrem toho, čo už vieme. Vieme o filme Mišo, vedeli sme aj tých 80. rokov, keď bol nakrúcaný, keď sa neskôršie prehrával na VHS-ky. Vedeli sme teraz najnovšie, keď sa ten film už viackrát reprizoval a je už aj na DVD-čku a podobne. Ale málo sme vedeli o tom, ako o, nepovedal by som rodinom, ale o súkromnom živote Jána Makana, ktorý zo svojich 5 rokov začal bývať a žiť v Novom Sade a prakticky je urbánnym Jánom Makanom, divadelným režisérom. Monografia obsahuje aj texty, ktoré o Makanovi napísali jeho spolupracovníci. Pomerne málo je to fotodokumentov, na čom sám Makan insistoval, aby nebolo. Aby bolo viacej toho hovoreného slova, teda podobe intervia, podobe obsiahleho rozhovoru. A čerpali sme tie ilustrácie, fotografie z filmu Mišo napríklad, potom z niektorých novších predstavení, divadelných predstavení, ale aj z tej jeho bohatej najnovšej pedagogickej činnosti, keď ide o projekt Verbálna komunikácia, kde znovu mali určitú divadelnú dielňu. Takže z tých skúšok máme fotografie z ďalších divadelných predstavení a je to aj menšia časť, celá jedna kapitola, ale vravím menšia časť, mohli sme to rozšíriť do nekonečna, zhruba 10-12 jeho kolegovia, kamaráti v kapitole iný o ňom, o Makanovi. Tak okrem iných sa tu ruku priložila, pero naostrila aj naša divadelná herečka, prvá naša, povedal by som, dolnozemská divadelná herečka Anna Kardelisová, Kuricová, dlhšiu dobu, viac ako 20 rokov, žijúca v Španielsku. Ďalej písali tu jeho profesori, jeho kolegovia, herci a tak ďalej, tak ďalej. Atraktívny dizajn monografie, červeno-čierny, vypracoval akademický maliar Ďula Šanta. Dve farby, pretože sme ako s financiami boli dosť stiesnení, takže sme museli rozmýšľať, čo urobíme, aby to nebola jednofarebná kniha, aby to nebola len čierno-biela kniha, pretože vôbec v tej kompletnej koncepcii, o ktorej som sa s Prebudilom a so samým Makanom rozprával pred samým vypracovaním tejto knihy, sme nemali na mysli robiť jednoduchú čierno-bielu knihu. A potom keď sa už asi vedelo, s čím sa disponuje, s akými financiami, tak sme si rozhodli, že vlastne sami som si rozhodol, že to bude dvojfarebná. A sa mi zdá, že pre túto estetiku, pre estetiku, ktorú sme si všetci zvolili pri práci na tejto knihe, sa tieto dve farby aj hodia. Vlastne sa hodí vlastne to riešenia dvojfarebné, pretože sme si už dávno, ešte pred, ako čo sa kniha začala robiť, kým sme spolupracovali ešte na divadelných predstaveniach s Makanom, sme si pre propagáciu zvolili estetiku komiksu, estetiku čiernej vlne vo filme a jednoducho toto sa mi hodilo.
A preče Červene pretože je to pod jedan najljepši kontrast, pod dva ukazalo se že su to farbi ktore za strane marketingu najljepše posobja na konzumentov, že najljepše se čitaju, a najljepše se všimnu. Okrem toho, červená sa hodila aj tam, kde sa uvádzajú dokumentárne fotografie, kde sa nemohol dostať ten plný kolor. A červená sa mi dobre hodila ako tá druhá farba, pretože sa potom dostáva taký voľaký pocit sépy, pocit starých filmov a pocit starých fotografií. A to všetko spolu sa mi zdá, že dobre zahralo v takomto estetickom riešení. Ján Makan dožil túto monografiu so zmiešanými pocitmi. V podstate to nie je veľmi príjemné, lebo každá monografia je v určitom si symbolickom zmysle nechcem paš povedať vražda, ale v podstate pochovanie jednej osoby, o ktorej robíme monografiu. A ja ešte stále tak cítim takú potrebu žiť, pretože ešte voľaká základná zvedavosť ma neopustila. Monografia Makan vyšla ako druhá v nedávno založenej edícii Slovenského vydavateľského centra Thália. Prvá bola monografia Majera a vydanie finančne podporili Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí zo Slovenskej republiky a Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Jazyky predstavujú kultúrne dedičstvo ľudstva. Výužba v materinskom jazyku je kľúčovou podmienkou zachovania jazyka. Svoj materinský jazyk pestujú pazovskí žiaci aj na stredných školách Starej Pazove a niektorí z nich zúčastnili sa aj republikovej súťaže zo slovenského jazyka, ktorá bola v tomto týždni v Báčskom Petrovci a boli tam úspešní. Republikovú súťaž zo slovenčiny, tak ako obvykle, zorganizovalo Ministerstvo školstva, vedy a technologického rozvoja Republiky Srbsko, Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, ako aj Slovakistická vojvodinská spoločnosť. Ja mám dobrý pocit z toho, keďže som aj zhodou okolností bola členkou komisie, ktorá testy opravovala, bolo tam aj 20 bodov, čiže maximálny počet, spod 10 bodov tam takmer ani nebolo. A keď berieme do úvahy to, že na súťaži berú účasť aj žiaci, ktorí navštevujú slovenčinu s prvkami národnej kultúry, konkrétne tentokrát zo Starej Pazovy, z gymnázia a z ekonomickej škole, tak musíme jednoducho uznať, že výsledky súťaže sú celkom dobré. Žiaci, ktorí sú v strednej zdravotníckej škole v Novom Sade, slovenčinu majú podľa programu pre stredné odborné školy, čiže o jednu hodinu týždenne menej ako na gymnáziu, tak aj to treba brať do úvahy, že tá úroveň a znalosť slovenčiny naozaj bola na také, by som povedala, veľmi, veľmi uspokojivej úrovni. Teda akékoľvek sa testy možno na prvý pohľad zdali ťažké, ale výsledky súťaže sú naozaj veľmi dobré. No a samým tým, keďže bralo účasť 53 žiakov z Kovačice, z Bárskeho Petrovca, z Nového Sadu a dve školy zo Starej Pazovy, tak je to, by som povedala, tentokrát jedna z najzastúpenejších súťaží, ktoré sme zo slovenčiny pre stredné školy doteraz mali. Súťaž bola v Bážskom Petrovci a na rozdiel od žiakov gymnázia v Petrovci a v Kovačici, kde výužba prebieha v slovenčine, v Starej Pazove sa žiaci slovenský jazyk učia iba fakultatívne u profesora Alexandra Čírkoviča. V tomto roku zo Staropazovského gymnázia a ekonomickej školy na súťaži boli jeho štyria žiaci a jedna z prvých cien znovu sa dostala do Starej Pazovy. Jedno z dvoch prvých rovnoprávnych miest na republikovej súťaži zo slovenského jazyka pre stredoškolákov v kategórii prvých ročníkov obsadila Anabela Stošiťová, žiačka Pazovského gymnázia. Práve preto sme aj hrdí na tento pozoruhodný Anabelin výsledok, preto, lebo ako si už spomenuli, v Staropazovskom gymnáziu sa slovenčina vyučuje iba ako fakultatívny, teda voliteľný predmet, a žiaci sami rozhodujú o tom, či na tieto hodiny budú chodiť, alebo nie. Sú to iba 2 hodiny týždenne, na rozdiel od napríklad Petrovského gymnázia, alebo spomeňme aj Kovačické, kde je slovenčina riadny, teda povinný predmet. A samozrejme potom aj počet hodín je vyšší týždenne. Takže konkrétne v Anabelinom a aj v našom príklade to znamená, že na túto súťaž sa bolo treba pripravovať trochu vážnejšie. A hovorím, tie výsledky to najlepšie ukázali, že tie naše prípravy, námahy, to naše úsilie, ktoré sme vynaložili, nebolo daromné.
a hovorím, máme z toho veľké potešenie, osobite ja, ako Anabelin pedagóg, ale je to veľká radosť aj vôbec čest pre celý náš školský kolektív, takže Anabele všetky gratulácie zo strany nášho gymnázia by som chcel poprieť. Hodiny slovenčiny na pazovských stredných školách navštevuje veľmi málo žiakov. Spolu tu mám 20 žiakov, chodia aj z ekonomickej školy žiaci, z technickej školy tiež mám dvoch žiakov, najväčší počet je samozrejme z gymnázia, no ale musím ich všetkých pochváliť, lebo naozaj na tieto hodiny chodia riadne, máme veľmi pekný, taký skvelý jeden pracovný vzťah, atmosféra je tiež vynikajúca na týchto hodinách. Dôraz dávame na také, neviem, nárečové slova a na tie rozdiely potom, ako povieme niečo v náreči, ako to má znieť spisovne po slovensky. Takže viacej by som povedal, že taký akcent, dôraz dávame na tú gramatiku, ale to neznamená, že sa nedotýkame aj literatúry. Takže sú to také kombinované praktické hodiny, ktoré majú ten cieľ, aj zámer vlastne pripraviť týchto žiakov na ich ďalšie štúdia, už či to bude na Slovensku, alebo sa rozhodnú zapísať nejakú fakultu tu u nás. Ale v každom prípade tá slovenčina je pre nich veľmi dôležitá, lebo ona je súčasťou našej slovenskej identity a každý národ by mal podľa mňa dobre poznať a ovládať svoj jazyk, už či v tej hovorenej alebo písanej podobe. Test bol naozaj ťažší, pretože myslím si, že to pretože už slovenčinu nemám každý deň a v škole sa nevyučujem všetko po slovensky. Ale ja som sa pokúsila všetko to aj doma, aj v škole s profesorom Cirkovičom nacvičiť, že by som bola pripravená na to. Že by som vedela, čo ma čaká a tak, že by som to zvládla. Či si si všimla, že odkedy chodívaš do strednej školy, kde sa vyučuješ po srbsky, že by ako si trošku aj pozabudla, že ti je možno ťažšie sa vyjadrovať po slovensky? Je, musím povedať, že je, pretože tá spisovná slovenčina už nie je toľko... nerozprávam každodenne tou spisovnou slovenčinou, takže keď mám niekde rozprávať spisovnou formou, to mi je už trošku ťažšie. Ktoré sú také tie srbizmy, ktorých tu v Pazove naozaj máme veľa, také, že sa ich jednoducho človek nemôže zbaviť? Že koľkokoľvek sa usilujeme, aby sme sa vyjadrovali po slovensky, aspoň nárečovo, ak nie aj spisovne, bez tých srbizmov, ktorým sa jednoducho nedá vyhnúť? Je to dosť, ale my sa pokúšame čo viacej to zmeniť, a že by sme rozprávali len spisovne. Ale niekedy sa nedá. Koľko máš času, aby si čítala po slovensky, lebo viem, že teraz pravda, že musíš čítať lektúru, máš srbský jazyk 4-krát asi, alebo 5-krát však? 4-krát do týždňa. Koľko zostáva času, aby si čítala po slovensky a je čas aj na písanie? Menej čítam ako v základnej škole po slovensky, ale preto sa zúčastňujem na literárnych súťažiach, ako čo som sa zúčastňovala aj v základnej škole. Teraz som písala prácu pre literárny kežmárok, to je tiež na Slovensku, prečo dokáže pekné slovo, som tiež obsadila druhú cenu, áno. A pokúšam sa čo viacej písať, že by som išla v tom smere. Druhú rovnoprávnu cenu v kategórii prvých ročníkov stredných škôl získal Branislav Pop, taktiež zo Starej Pazovy, terajší žiak gymnázia Jána Kolára v Bašskom Petrovci. Niektoré úlohy boli ťažšie, niektoré ľahšie. Celku sme sa dobre pripravili, tak bolo to dobre, pozitívne. Pripravoval vás kto? Pripravovala ma profesorka Anna Mária Bohodocka-Grbičová. Asi počiatkom druhého polročia sme sa začali pripravovať na hodinách, na dodatkových a tak. Znamená, že ťa slovenčina baví, keďže si sa zúčastnil súťaže? Áno, veľmi. Čo ťa tak najviac zaujíma, teda keď ide o jazyk? No, ako celkom dobre mi ide gramatika, pravopis, tak asi. Už rozmýšľaš možno aj o štúdiu? No, plánujem študovať na Slovensku. Čo? Asi elektrotechniku. Anabela a Branislav spolu s ostatnými žiakmi, ktorí obsadili jedno z prvých troch miest, pobudnú počas letných prázdnin na týždňovom letnom kempe v Slovenskej republike.
Dnes, ako sme úvodom relácie povedali, v Bašskej Topole prebieha 55. hudobný festival detí Vojvodiny, na ktorom vystúpi aj stredná skupina spolku Janka Čmelíka a folklórny súbor Klasy a ženská spevácka skupina tohto spolku vystúpili v piatok na obecnej prehliadke ľudovej tradície. Kultúrno-umelecké spolky na území Staropazovskej obce čoraz viac pestujú pôvodné ľudové piesne a tance. Aj na obecnej prehliadke ľudovej tradície boli znázornené zvyky z rôznych častí ex-Juhoslávie. Z Lievče, Poľa, Líky, Podgrmeču, tunejšieho Sriemu, ako aj obyčaje slovenského národa, ktorý tu nážije. Časť z tej bohatej ľudovej tradície predstavili spolky Janka Čmelíka, Branka Radičeviča zo Starej Pazovy, Svetého Sávu z Novej Pazovy a Združenie občanov Sána zo Starej Pazovy. Udruženie građana Sána jeste grupa ljudi koja peva, koji imaju, kako ja to volim da kažem, Bog dao, tako su rođeni i to je prosto deo njihovog mentaliteta, njihovog svakidašnjeg života, svakodnevice. Dok članovi kulturno-umetničkih društava imaju veliku volju da nauče to kako rade ti klasični izvornjaci. Oni to vrlo uspešno rade. Grupa iz Nove Pazove prikazala pesmu, ženska pevačka grupa iz Lijevča Polja, a muškarci iz Like. To je vrlo zanimljivo način na koji su oni to prikazali. Nova Pazova jeste poznata kao mesto u kome je kolonizovano 48. iz čitave bivše Jugoslavije, odnosno Bosne i Hrvatske, veliki broj različitih pripadnika različitih naroda, odnosno doselili su svi Ličani, Dalmatinci, Kordunaši, Hercegovci, Crnogorci, da mi neko ne zameri, Krajišnici, ako nekoga sada zaboravim. I potpuno je razumljivo da grupa koja dolazi iz Nove Pazove prikaže nešto što pripada tradiciji bilo koga od tih dinarskih Srba, grupe dinarskih Srba. Imate grupu iz Stare Pazove, iz Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević, koja već nekoliko godina unazad uspešno prikazuje i pesme ili igre iz Srema. Pazite, tradicionalno pevanje u Sremu skoro da je zaboravio. Nema ga. Nemate ni jednu izvornu grupu, čak nemate ni grupe muškaraca, mladih ljudi, bilo koga da zapeva, kao nekad kad se pevalo astalske pesme, da pevaju na Božić, da sve to što se danas radi i što se malo održava, budu najčešće neke popularne savremene melodije. Ova deca rade to na način, trude se u stvari da rade na način na koji su radili naši preci i stvarno to uspešno rade. Nije to još uvek najbolje, nije savršeno, ali je veoma dobro. Grupa iz Čmelika je standardno dobra ženska pevačka grupa, uvek nam pokažu neku novu pesmu na lep način. Ovaj put je običaj prikazan iz Slovačkog kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik, izvanredno prikazan deo svadbenog običaja i volim da kažem da su pazovački Slovaci najbogatiji folklorom, najlepšu nošnju imaju, mada se sa mnom ne slažu sve moje kolege, ali ja i dalje tvrdim da je pazovačka najlepša i da naši pazovčani najlepše igraju, najlepše pevaju. Ženská spevácka skupina spolku Janka Čmelíka zachováva ten starodávny spôsob pazovského spievania. Pazova je naozaj specifickou aj slovenskou osadou, lebo slovenské piesne v Starej Pazovi sa celkom specificky spievajú, pretože majú to vykrúcania, ktoré druhé osady vôbec nemajú. Takže oni sú proste ako jedna oáza bohatstva, drahokamov slovenskej tvorby hudobnej. Lebo Srijem bol predsa len na určitý si spôsob izolovaný. Bola tu hranica. Boli tu, myslím, piesne, ktoré hovorili aj o tých vojakoch, aj o ťažkom živote na území Rakúsko-Uhorska niekedy. A nemohli preniknúť do ostatných slovenských osád. Iba pozdejšie, keď sa už komunikácia zväčšila, aj keď už to rádio, televízia, rádio zvlášť, potom už prišlo k tomu. Ja viem, že 57. roku prvýkrát sa zjavila jedna pazovská piesem na slávnostiach ľudových v Bárskom Petrovci, v Bársky. Znamená, dotedy oni boli ako v zápätí. Jednoducho sa o nich ako nevedelo. A potom sa pochybovalo, že je to
srpski napev. Međutim, ponjeva što je naozaj, musim teraz spomenuti aj seba, ako člen poroti, njekedi. Takže som ja to prebila, že je to naozaj ľudová tvorba Slovákov starej Pazove. Teraz už tie piesne trošku zanikajú, to vykrúcanie aj Pazove, a sú rozšírené po celej Vojvodine, vo všetkých slovenských osadách. Teraz sa už nemôže povedať, že len tí, ktorí sú veľmi dobre podkovaní hudobne, môžu povedať, že no tá pieseň je zo starej Pazovy a tá sa ako spieva. No vy sa preci snažíte zachovať to také autentické pazovské. Absolútne. Aj hľadáme tie staré piesne s tými vykrúcaním, čo by sa povedalo, s tými ozdobami. A to fakticky tvorí aj bohatstvo tejto skupiny. Keďže nacvičujete aj mladých, budúcich nádejných spevákov, deti, takým spôsobom vedia zaspievať aj oni, alebo sa to už rozlišuje? Už sa to veľmi rozlišuje. Ale ja sa snažím, niekedy sa tak zjaví niektorá speváčka, ktorá to veľmi ľahko prichytáva. Ale už, ako vám poviem, obdobie urobilo svoje. Predsa len nejako ideme napred, stopili sme sa s ostatnými osadami, ale naveky sa nájde niekto, ktorý bude zachovávať ten pôvodný slovenský melos. Mne je ľúto, že naše platne a naše tieto kasety, kde sú naozaj tí naši dobrí speváci, Šagova, Marka a ostatní, tá generácia tých spevákov, že sa veľmi málo počujú v Rádio Novom Sade a v Petrovci, kde ja niekedy aj tam počúvam to. Veľmi mi je ľúto, že nepočujú to prekrásne vykrúcania, tú nežnosť tej piesni, keď sa spieva na ten náš staropazovský spôsob. Počujte, počujte, čo Folklórny súbor Klasy okrem choreografií každoročne spracúva aj zvyky a obyčaje tunajších Slovákov. Tak tento raz predstavili pazovskú svadbu. Každá vlastná choreografia je štilizácia, lebo čím sa choreograf dotkne nejakého folklórneho motivu alebo niečo, to je ako je režisér divadla, tak aj choreograf folklóru, to je štilizácia. Teraz koľko je tá štilizácia vysoká alebo je menšia, to závisí od toho, čo chceme znázorniť. Ak chceme ukázať tie čo pôvodnejšie zvyky, tak tú štilizáciu zvedieme na tú minimálnu mieru. A my sme sa práve tak aj pousilovali, že by sme tie niektoré zvyky zachovali naozaj v tej čo pôvodnejšej podobe. Vlastne my sme ešte generácie, ktoré to aj viac menej pamätáme z tých našich zvyku, ktoré sa zachovávajú a ešte sa stali, aj sa zachovávali a ešte sa stali, možno menšej miere, ako my, keď sme boli mladí, sa zachovávajú. Konkrétne táto choreografia, svadba, s ktorou aj vystupujete, teraz ju predvedie tá mladšia, však mladší členovia folklórneho súboru Klasy. Koľko sa tu podarilo všetko to dať a to autentické? Ja myslím, že sa dalo podariť, aj keď sa oni, mladší členovia, už to ani nepamätajú. Tak keď som im niečo vysvetľoval, tak myslím od základu toho, ako to voľakedy vyzeralo, ako som tak, koľko sa mi to podarilo im vysvetliť. A tanečne, proste ja som im tom rozkázal, oni to tancujú, verím, že to ešte stále cítia, ešte to stále ich rodičia spomínajú, takže to je proste v nás. Všetky skupiny, ktoré vystúpili na obecnej prehliadke, postúpili na oblastnú, ktorá bude 19. júna v Petinciach, no konečný počet účastníkov zo staropazovskej obce bude známy na budúci týždeň, keď selektorka náhradne pozrie dve skupiny spolku Slavka Gajina z Vojky.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu. V dnešný deň v roku 1925 v Bašskom Petrovci sa narodil Ján Sirácky. Bol redaktorom slovenského týždenníka Hlas ľudu, počas štúdií v Bratislave redaktorom Pravdy a kultúrneho života. V roku 1968 začal pôsobiť v Matici slovenskej a stal sa riaditeľom novozaloženého Ústavu pre zahraničných Slovákov, kde pôsobil až do roku 1990, keď šiel do dôchodku. Z juhoslovenských literatúr preložil najmä srbské romány Dobricu Čosiťa, Branka Radičeviťa, Branka Čopiťa. Prekladal aj z češtiny, ruštiny a maďarčiny odborné a politické práce. Bol priekopníkom pri organizovaní kultúrnych stykov so zahraničnými Slovákmi. A že sú styky s našou pravlasťou stále živé, svedčí o tom aj tohto týždňové hosťovanie folklórneho súboru Devín z Bratislavy. Folklórny súbor Devín z Bratislavy už v Srbsku bol pred 2 rokmi, keď vystúpil v Aradáči, a keďže na ten zájazd zostali pekné spomienky, členovia súboru radi znovu prišli do našej krajiny. Časť z ich bohatého hudobného, speváckého a tanečného repertoáru predviedli na celovečernom programe v Starej Pazove. Súbor Devín vznikol v roku 1986, čiže teraz v novembri budeme mať 30. výročie, kde chystáme program. Momentálne má približne 40 členov, hudobná zložka plus tanečná zložka. S deťmi folklórny súbor Devín nepracuje, nemá vlastnú prípravku a nevenuje sa malým deťom, ale takisto máme dobré kontakty s niektorými detskými folklórnymi súbormi a často, tak raz do roka, máme vystúpenie s folklórnym súborom Hajinka, kde sú deti od nejakých 5 rokov až do 15. A veľa z končiacich detí, ktorí ukončia svoje pôsobenie v detskom folklórnom súbore Hajenka, potom prechádza plynule k nám do Devínu. Ako v mnohých krajinách, aj na Slovensku nastáva znovunarodenie folklóru a tradícií. Záujem o tradičné umenie stúpa. Čoraz viac mladých si uvedomuje, že je folklór súčasťou identity národa. Ešte pred niekoľkými rokmi to bolo možno trošku menšie, a keď ja som začínala s folklórom tak intenzívne, tak na to občas ľudia pozerali, že no, nie je to moderné. Dnes si myslím, aj podľa vlastných skúseností, čo sa stretávam s mladými ľuďmi, je o to veľmi veľký záujem. Veľa ľudí sa chce učiť tancovať aj na iných akciách, ako sú tanečné domy, ktoré sú tu robené aj pre laikov, nie len pre tanečníkov, ktorí sa tomu venujú už dlho. Tam sa títo mladí ľudia zúčastňujú, chodia tam, učia sa tam tancovať, a naozaj záujem o folklór je, myslím si, že dostatočne veľký a každým obdobím rastie. A tak sa ľudové ornamenty vracajú postupne aj do bežného života. Veľa mladých ľudí chce ten folklór propagovať ďalej, takže okrem toho, že je veľa akcií, napríklad aj v Bratislave, ale aj v iných mestách Slovenska, aj v menších, vo väčších, ale robí sa to aj na dedinách, že sa robia tie tanečné domy. A takou modernou formou sa ten folklór podáva. Existujú aj nejaké folklórne relácie, kapúra a podobne. A takisto dnes už nájdete aj u nás na Slovensku, a myslím si, že to preniká postupne aj tu, alebo do iných krajín, že veľa mladých ľudí sa snaží o svojho oblečenia, ktoré nosí, nejak zakomponovať folklórne peruky. Či už je to nejaká mašľa vo vlasoch, alebo stužka prišitá na niekde na košeli, alebo veľa dievčat nosí karičkovky, to sú také tieto pánočky s ramienkom čierne. A myslím si, že sa to aj do tej mody dostáva preto, že ľudia si uvedomili, že nechcú prísť o tie svoje tradície a že je to niečo krásne, čo by trebalo zachovať. Folklórny súbor Devín prezentoval slovenskú ľudovú tradíciu na všetkých končinách sveta a medzi členmi sú i Slováci zo Srbska, momentálne žijúci a pracujúci na Slovensku. Je tam jeden Staropazovčan a jeden Aradáčan. Na Slovensku som takých rok a pol a takých nejakých pol roka, trochu menej už tančím v tomto súbore. Proste chýbali mi tanci. Ja som tu tancoval koľko rokov, odišiel som tam, proste chýbalo mi, lebo človek, čo má srdci, to nemôže tak vyhodiť. Môžeš nám aj porovnať ten slovenský folklór tu na Vojvodine a na Slovensku? Ako porovnať dá sa, ale je to úplne iné trochu.
ako same tie rytmy, kroky, všetko je to úplne iné ako u nás. Si možno ich naučil naše tance? Ešte nie, ale uvidíme. Do budúcna asi budú nejaké. Hovoríš do budúcna, to znamená, že tvoj plán je zostať na Slovensku? Zatiaľ hej. Keď som odišiel na Slovensko, tak som si povedal, že ten voľný čas, ktorý mám, aj keď ho mám málo, tak chcem venovať veciam, ktoré ma naozaj bavia. To bol folklór, lebo tancoval som predtým aj v Novom Sade, aj v Aradáči, takže ostalo to vo mne, tak som ten čas chcel zaplniť. Tance zo všetkých regiónov Slovenska sú oveľa temperamentnejšie ako dolnozemských Slovákov a konkrétne pazovských. Rovnako ako sa divákom páčili tie, aj im sa páči, ako sa tančí Duná. Folklór, ktorý sme videli vo Vojvodine, tam sa nám páčil. Je to trošku iné, napriek tomu, že kultúra sa zachováva viac menej tá istá, taká slovenská a niečo z toho slovenského, ale je to trošku iná mentalita, predsa len sa tu trošku inak žije, boli tu aj iné historický vývoj, tu bol trošku iný, takže aj ten folklór sa odlišuje, ale páčil sa nám, boli sme spokojní a aj celý zájazd a radáči bol veľmi príjemný a preto sme aj tuto dnes prišli s radosťou a s očakávaniami, ktoré veríme, že sa naplnia, pretože Srbsko sa nám aj vtedy a aj dnes už ukázalo ako veľmi priateľská pohostinná krajina, do ktorej sa radi vracame. Počas celého programu sa z hľadiska ozývali búrlivé potlesky divákov, u ktorých tento súbor vyvolal veľké emócie. K zachovaniu a formovaniu niektorých jazykov prispela aj Biblia. Zo starovekých prekladov najznámejšie sú grécke. Prvý známy rukopisný zlomok Svätého písma v slovenčine alebo jazyku veľmi blízkemu slovenčine pochádza z roku 1469. Prvý preklad Biblie do slovenčiny, o ktorý sa pokúsil kamaldulský mních Romuald Hadbavný v polovici 18. storočia, zostal len v rukopise. Do bernolákovčiny preložil Bibliu Juraj Palkovič v roku 1829 a do dnešnej podoby slovenčiny bola Biblia preložená až začiatkom 20. storočia. Biblia je najprekladanejšia kniha a vlastne začalo sa to vo veľkej miere, v najväčšej miere prekladať v čase reformácie, keď Martin Luther prvý si uvedomil, že základ učenia kresťanskej cirkvi je obsiahnutý vlastne v písme svätom, v Biblii, a je dobré, aby každý človek mal prístup k Biblii, k svätému písmu, aby nielen cirkev mala nejaký monopol nad Božím slovom, ale aby si každý človek mohol prečítať. Vtedy sa začali prekladať do rôznych rečí a tak aj v našom prostredí, vďaka nášmu evanjelickému vierovyznaniu, kde je vlastne kázanie Biblie v reči ľudovej základ, sme sa už viac ako 250 rokov vo všeobecnosti zachovali na týchto priestoroch. Ale dnes by som chcel hovoriť aj o tom, že niekedy môžeme kázať nielen slovami, ale aj svojimi skutkami. A k tomu mi pomôže jeden príklad, ktorý je krásny a hovorí o živote jedného Božieho muža, ktorý sa menoval František z Assisi, ktorý spolu so svojím kamarátom, ďalším mníchom, sa rozhodol ísť do ulic a kázať Božie slovo, radosnú správu, evanjelium. A tak František so svojím priateľom, ďalším mníchom, chodili po uliciach, aj malých, úzkých uličkách, dokonca prišli aj na chudobné predmestie. Stretli sa tam so stovkami ľudí, s mnohými sa rozprávali, kde videli, že niekto potreboval nejakú pomoc, pomohli a večer sa vrátili domov. František však ani raz
sa nezastavil a neprehovoril k zástupu a zdalo sa, ako keď by nikomu nezvestoval vlastne v ten deň evanjelium, prečo aj išli do ulic. Jeho mladý spoločník, mních, bol veľmi tak sklamaný a povedal mu: myslel som, František, že ideme do mesta kázať. František mu odpovedal: syn môj, kázali sme. Kázali sme všade, kde sme chodili. Mnohí nás videli a veľmi si všímali naše správanie. Nemôžeme si vyberať, kde budeme kázať, pretože kážeme všade tam, kadiaľ chodíme. Myslím si, že je jasný odkaz pre nás kresťanov, že nie len slova, ale najmä naše dobré skutky majú svedčiť o tom, že komu patríme a komu slúžime. A k tomu ešte jeden múdry muž, Johnston, povedal tieto slova: Kristus šiel za neveriacimi tam, kde boli. Uvedomoval si, čo mnohí kresťania dnes, zdá sa, ešte nepochopili. Roľník, ak chce mať úrodu, musí výjsť na pole. Evanjelia podávajú záznam o 132 ľuďoch, s ktorými sa Ježiš stretol. So 6 v chráme, so 4 v synagóge a so 122 sa stretol v prúde ich každodenného života. Keď hovoríme o písanom slove, o Biblii, je tiež zaujímavé, že Pán Ježiš Kristus, koľko vieme, nenapísal ani jednu vetu, že by sa zachovala, ale predsa o nikom toľko kníh na tomto svete nebolo napísaných ako práve o Pánovi Ježišovi Kristovi. A veríme, že je to preto, že vlastne jeho skutky hovorili a túžbu mali ľudia to zaznamenať, a najmä tí štyria evanjelisti, Matúš, Marek, Lukáš, Ján, ktorí zachytili akoby zo štyroch strán sveta. Ako máme štyri strany sveta, tak oni štyria sa z rôznych pohľadov pozerali na osobu a dielo Pána Ježiša Krista, a v Biblii máme zaznamenaný jeho život cez týchto štyroch evanjelistov. Zaujímavé je, že v našom kostole vo veži sú štyri zvony a volajú sa takisto ako aj títo štyria evanjelisti, Matúš, Marek, Lukáš, Ján. Každý zo svojho aspektu zaznamenal, ak niekto chce tak trošku vedeckejší sa pozrieť na pôsobenie a osobu Pána Ježiša Krista, nech sa začíta do evanjelia podľa Lukáša, ktorý vieme, že bol lekárom, bol doktorom, tak zaznamenal podrobnejšie opisy jeho pôsobenia, genealógiu, odkiaľ pochádzal a podobne. A podobne, čo sa týka genealógie, zaznamenal aj Matúš, lebo on bol, tak si vážil tú židovskú tradíciu a pre neho bolo dôležité, že Pán Ježiš je vlastne splnením tých starozmluvných predpovedí. Tak nájdeme často v Evanjeliu podľa Matúša také nadväzovanie, že ako čo prorokovali niekedy proroci, citát, a teraz vidíme v Ježišovi Kristovi, že sa to splnilo. Tiež podrobne opisuje akože predkov Pána Ježiša Krista tuzenských. Marek, ten bol taký do veci. Krátke, je iba 16 kapitúl, má Evanjelium podľa Marka, ale hneď čokoľvek opisuje, vysvetľuje, že o čo tu ide, a tak faktograficky by sme povedali, zaznamenáva deje o Pánovi Ježišovi Kristovi. No a potom máme Jána. Ján je emotívny mladík, ktorý všetko tak akoby srdcom zaznamenával. Evanjelium podľa Jána je plný citátov o láske. Základná téma je vlastne Božia láska, láska medzi ľuďmi a podobné veci. Takže evanjelista lásky by sme mohli povedať, že je Ján, ktorý často je opisovaný v Biblii ako veľmi blízky učeník Pána Ježiša Krista, ktorý napríklad pri Večeri Pánovej bol blízko Ježišovej blízkosti a až tak zvláštne napísal, že toto píše, toto svedčí učeník, ktorého Ježiš zvlášť miloval. Proste on tak prežíval, že
že veľmi sú spätí v láske s Pánom Ježišom Kristom. On napísal ešte 3 epištoly, ktoré sú krásne načítanie a tiež hovoria o Božej láske, o Božom odpustení. A k záveru tohto zamyslenia o Božom slove a o kázaní z nášho života by som chcel vám vyrozprávať jeden príbeh o dvoch bratoch, ktorí si žili pekne svoje životy. Jeden mal rodinu, mal deti, mal svoj nie veľmi bohatý pozemok, ale vďaka Bohu mal sa dobre, bol vďačný, spokojný, Pánu Bohu oddaný. Takisto aj brat jeho si žil svoj život, mal tiež taký istý pozemok, ale neoženil sa, ale žil jeden dobrý život. No a tí bratia, keď im úroda priniesla svoje plody, keď zožali, čo mali, tak zaujímavé, a jeden aj druhý sa rozhodli, že chcú podporiť toho druhého. Teda ten, ktorý nemal svoju rodinu, si povedal, že ten môj brat má ženu, deti, potrebuje určite viacej, ako čo ja potrebujem. Pôjdem, zanesiem časť z mojej úrody bratovi. A ten, ktorý mal rodinu, si povedal, ja mám aj moje deti, aj manželku, ktorí mi pomáhajú pri zadovážení potrebných vecí pre život. Zanesiem ja môjmu bratovi z mojej úrody, aby mal dostatočne. A rozhodli sa, že to urobia v noci, aby to bolo ako také prekvapenie. A stalo sa, že práve v tú istú noc išli jeden za druhým oniesť tie plody z úrody a stretli sa vlastne na pol ceste a uvedomili si, že išli jeden druhému pomôcť. Vtedy sa aj objali a uvedomili si, že aká krásna je bratská láska. Po grécky sa to hovorí Filadelfia, bratská láska. A legenda hovorí, že práve na tom mieste bol neskôršie vybudovaný chrám. Myslím si, že aj náš kostol, aj náš chrám a všade tam, kde sa hovorí o Božom slove, má byť miestom stretania ľudí, ktorí si navzájom chcú pomôcť. To vám prajem aj nám všetkým, aby sa tak dialo aj v našom prostredí, kde sme. Amen. V nedeľu 5. júna budeme mať veľmi pekné stretnutie tu na fare. Po obede je to vlastne slávnostné ukončenie školského roka, kde deti, ktoré chodia na vyučovanie náboženstva, prichystajú aj program, ktorý môžete prísť a pozrieť si. Bude to v rámci služby poobednejšej, skrátenej, teda večierne, o 17. hodine alebo o 5. hodine popoludní. Teda exámen, slávnostné ukončenie školského roku.
Užite si zvyšok tohto nedeľného dňa na najlepší možný spôsob a pravda, že aj na budúcu nedeľu už o 13.00 buďte s nami v relácii S vami a pre vás. Záverom vám ešte pripomenieme, že sa na budúci piatok v Starej Pazove znovu otvorí brána divadelnej krajiny, totiž začne sa 22. prehliadka detského divadla 3x, a táto tohtoročná prináša 15 súťažných predstavení, teda budúci piatok, sobota a nedeľa. V Starej Pazove bude taká divadelná krajina a my s vami budeme v relácii S vami a pre vás už od 13.00. Nech sa vám darí a všetko dobré.